Takže čaute, ja som Patrikus a toto bude najkratšie video, čo tu kedy bude na tomto kanále. Chcel by som vás len pozvať na kto hrá Clash of Clans, takže určite viete, čo je tá hra Clash of Clans. Je to strategická hra, ktorá sa dá stiahnuť na obchod Play a dá sa takisto stiahnuť na obchode, alebo ako sa to volá, na operačnom systéme iOS. Takže chcel by som vás pozvať, ak by ste chceli ísť. Je to 17 tisícový, už 18 tisícový level 5 klan a vlastne volá sa CS:GO Slovensko. Že akože, počkajte, vám to napíšem. Je v top klánoch, neviem koľký je. A všetko malým, hej, CS:GO Slovensko. Počkajte. Aj to takto nevidíte, nevadí. Tak proste je to malým, akože CS:GO a medzera, malé Slovensko, hej. Takže určite príďte do nášho klanu, ste pozvaní. A to by bolo všetko. Toto je akože také rýchle video. Dneska vyjde ešte aj Ask a neviem, či už náhodou nevyšiel. Musím sa pozrieť. No, takže vyjde Ask. Ďakujem za zhľadnutie tohto videa. Ak sa vám video páčilo, hoďte like, odber alebo nejaký dobrý koment. Toto by bolo naozaj všetko. Pripojte sa do neho klanu, hej. Takže COCčko. Clash of Clans som tým myslel.